som prišiel. No tak poď podo mňa. A tu máš bambu. Bam, bam, bam. Škať. Bam. Ja nie som zlý, ale toto robím pre dobrú mesto. Musím ho dať do väzenia. Zaslúži si to, čo má. Ja nie som zlý. Ale pomáham mestu. To je dobré. Toto, neviem, kto by robil takúto prácu, ale ja tu robím zdarma. Pekne si tu lež za mrežami. Nikdy by v živote nebol. Takí šaškovia by nikdy nic nespravili. Aha, ja som sa dostal. To on tu čo robí? Tu máš bambu. Ne! Uletel. Tu máš bambu. To bolelo. To ma iba poškrabalo. Poď sem, ja ti dám bambu. Ti dám facku, poď sem. No strieľ, koľko chceš. Strieľaj. No poď. Bam! Bam! Ty kokšo, to sú stričky, čo? Poď sem, ja ti... Laser z očí. Aspoň, že ma to obrnené. Tu máš bambu. Poď sem, ťa čapakaj, no. Poď sem. Bam, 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 bam. Poď sem, bam, bam, bam. Nikdy ma nezastavíš. Lasery z očí. Ďakujem, že to máš krapka. No, poď. A to tiež nebude skrapka, čo? Poď, no ešte poď. Jedem. Super schopnosť. Rýchlo. Super schopnosť. Bam! Bam, bam. Aspoň, že dokážem tak behať rýchlo. Bam. Ty si mi to vytrlo. Bam! Počkaj, on je mŕtvý. To som nemal. Ja iba dobrú robím. Dobre, musím urobiť to, čo mám. Rýchlo, tým, že aj keď je zlý, ja musím robiť furt dobro. Musíme ísť. Super som. Rýchlosť. Bam. Ja žijem. Čo sa mi... Laser z očí. Ty si klamár. Som zobrý. To som nemal. Ja nechcem byť zarobo. Joj, musím urobiť to, čo mám, ale nechce sa mi to robiť, musím ho proste zakopať.
zakopali. Dobre. Jak chcete ďalšie videjko, musíte dať 2 odobrať, takže čaute.